Dobrý večer! Ale viete, ako to býva? Vždy sa musí niečo pokaziť. Našťastie sa to popletlo už na začiatku, takže dúfam, že zbytok show už bude v pohode. Každopádne, ďakujem, že ste dorazili. Toto by mala byť originálne žiadana 2. Ale chápete, že je to vlastne trojka? Vy ste úplne party chtili. To je fantastické. Som šťastná, že vás tu mám všetkých, ale zoberme to všetko pekne po porade. Dobre? Takže začneme to mojou dávnou minulosťou. Podoba